Počúvajte dobre, čo najnovšie tvrdí Šimečka. Po dohode mi rodičia platili telefón. Neskôr som zistil teraz, to som tedy nevedel, že to bolo napísané na nejakú skupinu v tom občianskom združení. Nevedeli ste o tom? Nevedel, ale vlastne ani teraz neviem koľko, a to boli roky, tak je možné, že tá celková suma je v tisícoch eur. Ale ani teraz sa k tomu neviem dostať, ani moja mama sa k tomu nevie dostať, pro mňa jediný, kto to vie, aké je obdobie Robert to vlastne Fico. trvalo? Čiže už to nie je pár drobných za mobil, ale niekoľko tisíc. No a samozrejme nezabudol dodať lebo Fico. V skutočnosti s týmito faktúrami prišiel novinár Postoja Marek Vagovič. No ale odkiaľ ich má on? Tak skúsme tiež jednu konšpiračnú teóriu. Šéfom spoločnosti Orange v tom čase bol Pavol Lančarič, ktorý sa teoreticky mohol dostať k faktúram, a je to ten istý Pavol Lančarič, ktorý v roku 2023 sa stal ministrom dopravy v úradníckej vláde Odora a Čaputovej. Čiže teoreticky by za tým mohlo byť samotné PSK, ktoré sa možno chce zbaviť Šimečku. No ale aby toho nebolo málo, tak Lančaričova dcéra je vydatá za Mikulcovho syna. No a medzi prvými, kto sa zastal Vagoviča a útočil na Šimečku, bol samozrejme Matovič a Mikulec. Čiže je za tým Matovič? Už konšpiračných teórií je veľa, takže si milí voliči vyberte, ktorá sa vám najviac páči. Pekný deň.